Čaute ľudia, vítam vás z ďalšieho videa z Pet Simulator 99. Tentokrát tu budeme mať znova ďalších 10 Rainbow kociek dvojek. Snad padne nejaký huge. OK, nič. Mám ich 11. Som trošku farmil. Dúfam, že nám padne ďalší huge. Hodil by sa ďalší huge. Ja robím to vždycky na 10. krát, aby sme mali čo najväčšie šťastie. Ešte si dám dobre. A poď. Jednak 5 nemám. To už je dobré. To už je lepšie. To je dobrý pet. Dneska budeme mať na upgrady. OK, poďme ďalšie. OK, tu jeden 350 000, to už nie je až také dobré. Takže ak by chceli niekto do klanu, napíšte nickname, náš klan na level 5 a musíte plniť Clanverse. No, musíte to behčovať. Tak to vypadá, počkaj, som povedal, čo padne, nič. Náš klan, tuto hore, ja som to dal najviac zo všetkých. Tu je druhý najviac 475, potom 400 a potom už to ide dole. Okay. Ešte máme 6 spinov, takže on tam je ešte na huge nejaká. Mala by byť. Tak snad spadne huge. Okay. Okay, poďme ďalšie. Sme nám padne huge pet. Nič. Podľa mňa už mi z tohto eventu nepadne huge. Mi padne možno na ďalší týždeň, to bude pokračovanie. Lebo mňa už to napadali dva huge, jeden normálny a jeden Rainbow Shiny, až ten najlepší. Takže možno nič nemôže padnúť podľa mňa. Som si vyčerpal všetko svoje šťastie. No way! 1 k 30 miliónom. Ty kokos huge. A ja som dole s kamarátom. Môžeš pozdraviť, Jakub. Čaute. Kámo, no way! Huge, kamera som nečakal, že mi padne. No. Tretí už, kámo. Tretí huge. Tretí huge, kámo, no. Je to najlacnejší, čo tu existuje, 40 mega, ale huge ako huge proste. Poď ešte ďalší. Poď ešte jeden chcem. 8 miliónov, to sa dá. 1 k 8 miliónom. Budeme dneskom strašne veľa coinov. Na upgrady.
Čo mám skoro každé video jeden huge. Ďalší huge, ty kokos. No way. Jednak 30 miliónom. To je dosť taká veľká. Jo. Kamo, ja som už to veľa otvoril ani jeden huge, kamo. A ty otvoríš 6 šikolov a bam, huge hneď. Predtým hneď z prvého Rainbow Shiny. Teraz z koľkého? Z 5. 6. No tak nejak. Ja som ich otvoril včera minimálne 15 a nič mi nepadlo z toho. 1,6 miliónový pet, kamo. Keď ďalší a poď. Huge. Keď mi vypadlo ďalší. Martin, ty už potrebuješ iba Golden a potom Golden Shiny, aby si mal celú túto partu. Nepotrebujem normal shiny, golden shiny, golden a rainbow. Ešte Rainbow by si chcel aj. Tak to má najväčšie hodnoty rainbow shiny. Posledná kocka. Tu si treba užiť ľudia. Tu musíme ísť otvoriť hore. Viem, že z nej nič nespadne, lebo nie je proste možné, že by mi padol huge po sebe. Hej. No ale ideme len tak. Pri tvojom šťastí je všetko možné. Poď, huge. Ale jeden k 10 miliónom. To je dobré ľudia docela. Keď idem pozrieť, či nemôžem ešte vyrobiť jednu, ale to už miliónovú by som možno mohol vyrobiť. Ale to už asi nič. No okej, huge free, dá sa. Takže čaute ľudia, dajte odbery, lajky a čau čau.